Teraz máme už výsledky hlasovania našich divákov. Ľuboš Blaha 68%, Michal Trubán 32%. O malú chvíľu sa budete môcť svojim voličom alebo nerozhodnutým voličom prihovoriť napriamo. Nech sa páči, Ľuboš Blaha. Na ktorú kameru? Tam, hej. Milí priatelia, Slovenky a Slováci, čaká nás veľká voľba medzi dvoma alternatívami. Na jednej strane máte skúsenú stranu, sociálne orientovanú stranu, stranu, ktorá chce priniesť stabilitu, stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia, chce vyriešiť migráciu, chce chrániť hranice, chce zastaviť rôzne multikulturálne, neoliberálne experimenty, rôzne dúhové nezmysly a chce priniesť Slovákom dobrý, normálny život. Na druhej strane máte progresivistických extrémistov, reálne liberálnych fašistov, ktorí dokážu zakazovať každý iný názor, či už na očkovanie, na vojnu na Ukrajine, na čokoľvek. A túto ideológiu jednoducho musíme poraziť. Ja som presvedčený, že Slovensko musí ostať Slovenskom a pre nás bude Slovák, občan Slovenskej republiky, vždy na prvom mieste. Naša zástava je biela, modrá, červená, nie modro-žltá. Zvíťazíme. Vence Remos. Ďakujem veľmi pekne. Zvyšný čas vám prepadne.